Těžce stresovaná zvířata jsou náchylná k nejrůznějším onemocněním. Časté jsou zejména infekce očí. Infekce napadají i rány, které si zvířata způsobují, ať už sama sobě nebo jedno druhé. V České republice je v současnosti registrováno 12 kožešinových chorob. Jsou na nich chráněny 4 druhy zvířat. Lišky, norci, činčily, na svou smrt zde každý rok čeká více než 10 000 zvířat. Záběry z českých kožešinových farem šokovaly veřejnost již před rokem. Mezitím zakázali chov zvířat na kožešiny dalších vězení. Měla svého věrného druha, se kterým se potkávali setkali a jednoho dne přivedli na svět další malé liště. S jejich výchovou pomáhal celý den. A pak přišel člověk, který fareči se nezvířil. Píše prodíky. Aj to je lepšie. Ďakujem. Jsou na nich chovány 4 druhy zvířat. Lišky, norci, činčily a fretky. Na svou smrt zde každý rok čeká více než 10 000 zvířat. Záběry z českých kožešinových farem šokovaly veřejnost již před 2 lety. Mezitím zakázali chov zvířat na kožešiny dalších 2 země. Holandsko a Slovinsko. Přímý či nepřímý zákaz platí dnes v 11 evropských zemích. V dalších se o něm intenzivně jedná. V České republice se ale nic nezmění. Zvířata u nás dále živoří v otřesných podmínkách kvůli zbytečným hmotným doplňkům, ačkoliv s tím většina českých občanů nesouhlasí. Pomozte mi. Začíná už narození. Zvířata se tu rodí i umírají. Všechna mláďata chtějí poznávat okolní svět, běhat, hrát si a dovádět. Člověk jim ale určil úplně jiný osud. V České republice se ale nic nezmění. Zvířata u nás dále živoří v otřesných podmínkách kvůli zbytečným módním doplňkům, ačkoliv s tím většina českých občanů nesouhlasí. Laicky řečeno, zvířata se zblázní. Těžce stresovaná zvířata jsou náchylná k nejrůznějším onemocněním. Časté jsou zejména infekce očí. Infekce napadají na rány, které si zvířata způsobují, ať už sama sobě nebo jedno druhé. Přišla noc. Kde je zima? Kto chce další banér? Jak strácam. Na mňa prilepiť, aby čo to ale nie si. Bylo, nebylo, v kopcích a na horách. Prosím, nájdite si chvíľu, zastavte sa a pozrite sa na plagáty pred vami. Sú to tváre a obrazy zneužívania, smútku, bolesti a utrpenia. Každý z nás raz žil v nevedomosti, nezamýšľajúc sa nad tým, ako tento priemysel vykoristujúci bezbranné zvieratá funguje. Aby ste sa aj vy
ľudia milujúci zvieratá nestali obeťou tohto špinavého priemyslu, ktorého cieľom je aj napriek obrovskému utrpeniu iba zisk, je našou úlohou vám ukázať, aký je pôvod pravej kožušiny a kožušinových modných doplnkov. Stojíme tu predstavujúci obraz toho, čím všetkým si tieto zvieratá musia prejsť len preto, aby sme sa my, ľudia, pochválili drahým kožuchom. Sme presvedčení, že to nestojí za to. Chceme poukázať na základný paradox, že bolesť, ktorú prežíva jedinec iného druhu, je väčšinou spoločnosti považovaná za menej cennú. Upozorňujeme na fakt, že utrpenie, ktoré denne prežívajú milióny cítiacich zvierat, by bolo absolútne neprípustné, ak by bolo páchané na ľuďoch. Mnohí z vás netušili, ako tento priemysel funguje a raz sme na tom boli rovnako aj my. Neboli sme však preto menej cenní, rovnako ako nie je menej cenný nikto z vás. Jednoducho sme o tom nevedeli a dnes sme tu preto, aby sme vás informovali. Nazrite do svojho vnútra, do svojich srdc. Už teraz viete, čo je správne. Ďakujeme a ceníme si, že ste si nás dnes prišli vypočuť. O chvíľu vám symbolicky predvedieme cestu kožušiny z farmy až na mola prehliadok. Upozorňujeme, že nasledujúce scény sú hrané a nikto nebude zranený. Táto demonštrácia by nemala byť traumatizujúca, radi by sme zopakovali, že našim cieľom je informovať a rozšíriť povedomie, takže musíme z neviditeľného urobiť viditeľné. Avšak pokiaľ pre vás bude jej sledovanie príliš, môžete si zatvoriť oči a zapchať uši. And you came today to see the protest against the fur factories. We hope that we will together open your eyes and hearts. Today, the fourth Friday in November, is known as an International Anti-Fur Day. The movement 269 Slovakia is joining the Other World movement in order to create an event called Fur-Free Friday, which is currently happening in 80 countries all over the world. We came here today with anger, but also understanding inside of us, and we came here with sadness, but also hope. We are not here to judge anyone. We want to become the voice of the animals. Each and every one of these animals has a voice, but it is a voice that is being ignored and hidden. Please take a moment, stop by and look at the posters in front of you. These are the faces and pictures of abuse, sadness, pain and suffering. Each of us has once lived unaware, not knowing about how this industry exploiting animals really works. For you, people loving animals, we are here to go through just because people want to show off with their gear. We highlight the fact that suffering that millions of animals are experiencing every day would be considered absolutely horrifying if coming on human beings. Many of you have no clue how this industry works, and once we were the same as you now. We were not bad people, and nobody out here is a bad person. You just live in unconsciousness. And that's why we all are standing out here to inform you. Just look inside of your hearts. Even a child already knows what is right and what is wrong. We are grateful and we appreciate that you came today to listen to our speech. In a moment, we will symbolically demonstrate you the way of how fur from the farms gets to the stage of the luxurious fashion shows. This demonstration should be only informing, not traumatizing. We would like to remind you that our intention is to raise awareness. That is why we have to turn invisible into visible. We remind that the following actions Tieto zvieratá strávia celý svoj život až po smrť na kožušinovej farme. Majú nevhodné životné podmienky.
Takmer všetky druhy tzv. Kožušinových zvierat považujeme za divožijúce, nakoľko neprešli dlhodobým procesom domestikácie, preto je veľmi obťažné vytvoriť im v zajati prípustné podmienky pre plnohodnotný život. Líšky si vo voľnej prírode vyhrabávajú hlboké nory, kde sa cítia bezpečne. Norky zažijú vždy v tesnej blízkosti vodných pôd. Pozorovaním sa zistilo, že líšky a norky chované v zajati potrebujú na uspokojenie aspoň niektorých svojich prirodzených potrieb dostatočný priestor na lezenie a predmety na hraní. Hniezdne boxy sú taktiež veľmi cenným prvkom, avšak k dispozícii majú len chovné samice. Na kožušinových farmách sú zvieratá chované v malých batériových klietkach, kde spodná časť pozostáva iba z tenkého pletiva, majú nedostatok priestoru a nie je im umožnené naplňať ich prirodzené životné potreby. Podmienky sú veľmi stromé. Okrem chorôb, poranení a fyzických abnormalít spôsobených neadekvátnym spôsobom chovu trpia tzv. Kožušinové zvieratá aj poruchami správania. Patrí medzi ne stereotypné opakovanie nezmyselných pohybov, čiže chodenie do kruhu, skákanie oproti plecivu až u 85% noriek, sebapoškodzovanie, čiže obrídzanie chvostov či kusy kožušiny, alebo požieranie vlastných mláďat ušov. Zvieratá na kožušinových farmách zažívajú veľa stresujúcich zážitkov. Patrí medzi ne vyberanie z klietok za pomoci dlhých kliešťov alebo umelé oplodňovanie líšok, ktoré často vedie k bolestivým zranením. Spôsoby usmrťovania sa líšia podľa krajiny aj konkrétneho druhu. Norky sa najčastejšie usmrcujú v plynových komorách otravou oxidom uhličitým alebo oxidom uhličitým. Líšky zas elektrickým prúdom, pričom jedna elektróda je zavedená do konečníka a druhá do úst. Zvieratá do 5 kg sa smú usmrcovať ranou do hlavy, bežne sa tiež využíva otrava chloroformom či podanie vysokej dávky anestéty. Pri usmrcovaní je povolené znehybnenie zvieraťa, čo je takisto veľmi stresujúce. Tieto spôsoby usmrcovania zvierat nie sú vždy 100% efektívne a tak sú niektoré zo zvierat sťahované z kože pri vedomí. Skúste si teraz predstaviť, že vám niekto pri plnom vedomí násilne sťahuje kožu z vášho tela, kým vy cítite všetku bolesť. Všetky zvieratá sú cítiace bytosti a cítia bolesť rovnako ako ja alebo vy. Každý rok sú pre kožušinu zabíjane aj psi a mačky. Investigácie kožušinového priemyslu z Číny zdokumentovali sťahovanie z kože psov a mačiek zaživa. Ich oči aj po stiahnutí z kože stále žmurkajú a ich srdcia stále bijú. These animals will spend their entire lives till death in the fur farms. Their life conditions are very unsatisfactory. Almost all of so-called fur animals are considered to be wild because they have not passed a long process of domestication. In captivity, it is very hard to create suitable conditions for adequate life. Foxes in the wild dig deep holes where they can feel safe. Minks always live very close to water areas. Observation shows what to raise foxes and minks in captivity requires sufficient space for climbing and objects to play with to satisfy at least some of their natural needs. Nest boxes are also a very valuable element, which however is available only for breeding females. In fur farms, the animals are kept in small lattice cages where the bottom part consists of thin mesh. They have a lack of space and are not able to fulfill their natural ecological needs. Conditions are very bad. Except diseases, injuries, and physical abnormalities caused by the inadequate way of breeding, these so-called fur animals also suffer from behavioral disorders. These include stereotyped repeating of movements, walking in a circle, to the mouth. Animals up to 5 kilograms may be killed by a hit to the head. All the pain. All animals are sentient beings and feel pain just as you or me. Dogs and cats are also killed for fur. A koľko taký kožuch stojí? Na výrobu kožucha je potrebné pripraviť o život a skožkovať napríklad 65 noriek, 130 činčíl, 10 jazvecov, 60 zajacov, 14 vidier, 11 strieborných líšok, 100 veveričiek, 9 bobrov,
15 rysov alebo 125 hranostajov, 10 jazvecov, 10 korejských psov a 4 leopardy. Zvieratá ako králiky, norky, fretky alebo činčily sa využívali na výrobu kožuchov dlhé roky. Dnes sa ale ich zneužívanie zmierňuje a vďaka snahám ochranárskych organizácií, ktoré verejnosti ukázali, aké utrpenie sa za týmto kusom odevu skrýva. Mnohé krajiny radikálne sprísňujú podmienky pre chovateľov tzv. Kožušinových zvierat, iné dokonca ich chov zakázali úplne. Pridáme sa k nim aj my? Na Slovensku sa nachádza 14 kožušinových fariem. Najrozšírenejšie je u nás chov noriek, vo februári 2014 ich bolo až 4000 kusov. Králiky sú registrované v počte 695. Na farmách na severe Oravy sú tieto zvieratá chované v klietkach dlhých 90 cm, širokých a vysokých 45 cm, najčastejšie po troch spolu, pričom zákam povoluje najviac 2. Prieskum slobody zvierat potvrdil, že na týchto farmách nie sú dodržiavané ani najzákladnejšie legislatívne zakotvené priestorové podmienky chovu kožušinových zvierat. V okolí Martina sa nachádzajú dve farmy zamerané na chov líšok. V rôznych podmienkach tu žije približne 2000 líšok, chované sú v polorozpadnutých budkách, krmené sú kafilerickým odpadom natretým na pletivo klietky. Neurotické prejavy ako behanie dokola, zúfale hrabanie a podobne nie sú ničím výnimočným. Napriek tomu, že zákon určuje, že líšky majú mať v klietkach pevnú podlahu, na ktorú si môžu sadnúť či lahnúť, realita je iná a líšky chodia po ostrých drôtoch pletiva aj niekoľko rokov. Aktuálna situácia na Slovensku. Rabčica, 50 zajacov poľných. Dubnica, 4000 králikov. Kapušany, 800 králikov. Martin nad Žitavou, 800 králikov. Dobroslava, 2 fretky. Veľký Slavkov, 3 fretky. Príborovce, 4000 noriek. Hozelec, 4 činčily, 3 fretky. Záhorce, 500 králikov. Snina, 5 norkov. Divina, 3 líšky strieborné. Remeniny, 1200 králikov. Kamenná Poruba, 25 000 králikov. Lovča, 70 králikov. And how many animal lives is such for worth? For one coat production, you have to still live and skin, for example, to 65 minks, 130 chinchillas, 10 badgers, 60 rabbits, 14 otters, 11 silver foxes, 100 squirrels, 9 beavers, 15 lynxes, and 125 stoats, 10 badgers, 10 Korean dogs, and 4 leopards. Animals such as rabbits, minks, ferrets, or chinchillas have been used for the production of fur coats for many years. But today, their popularity is shrinking thanks to the efforts of conservation organizations. Many countries are radically restricting the farmers' conditions for breeding of fur animals. Some countries even banned the breeding completely. Will we join them? In Slovakia, we have 14 fur farms. The most widespread is the mink breeding. In February 2014, there were 4,000 of minks bred in a farm. In the North Slovakia farms in Orava, these animals are kept in cages 90 centimeters long, 45 centimeters wide and high. Most often, 3 of them are crowded in one cage together, while the law allows a maximum of 2. Survey done by the organization Sloboda Zvierat confirmed that the farms did not respect even the most basic law conditions for fur animals. Near the Martin town, there are 2 farms farm breeding foxes. About 2,000 foxes live in terrible conditions. They are housed in dilapidated boxes, fed with the waste spread on wire mesh cage. Neurotic symptoms like running around, frantic digging, etc. are not uncommon. Although the law says that foxes in cages should have a solid floor where they can sit or lie down, the reality is different and the foxes walk on sharp wires meshed for several years.
Európe nie sú stanovené špecifické požiadavky na podmienky chovu kožušinových zvierat, čiže veľkosť klietok a podobne. Ale vo všetkých dokumentoch sa píše o... Veď ona bola protestovaná. Petici a vyzvěte s námi ministra zemědělství k jednání o úplném zákazu kožešinových farem v České republice. Bylo nebylo, v kopcích a na horách, na polích a podél řek, mezi jedlemi a buky žila byla krásná liška. Každý den, se kterým se potkávala, aby si hráli, a jednoho dne přivedli na svět další malá lišťata. Netrčlenčí. Marně se snaží uniknout svému vězení. Chci za cenu toho, že se zhrává. Z nudy, strachu a frustrace se u zvířat rozvíjí stereotypní chování. Podle odborníků je to jasným důkazem špatných životních podmínek. Laicky řečeno, zvířata se zblázní. Nebo jedno druhému. Tento norek si okousal vlastní ocas. Tato liška přišla o celé ucho. Norci jsou divoká samotářská zvířata. Na farmách jsou ale drženi pohromadě ve stísněných podmínkách, což u nich vyvolává agresivitu, která může vést až ke kanibalismu. Ja som si ešte nepostala. Frederik. Někteří jedinci špatné podmínky a zacházení nepřežijí. Smrti se ale nevyhnou ani ti silnější. S příchodem první zimy budou zabiti. Lišky elektrickým proudem, norci výfukovými plyny. Zvířata jsou zde odsouzena k životu plnému strachu, bolesti a strádání. Jsou uvězněna v malých klecích, které jim někdy neposkytují ani ochranu před nepřízní počasí. Čím větší zima, tím kvalitnější kožešina.